Čaute, tak ja vás vítam ďalšieho videa, nie nového, ale ďalšieho, lebo však bude ich viacej. Toto je part 2, takže zase som v našom bike parku. Neviem, či som spomínal, ale tento bike park sa nachádza v Šali. Takže ak by ste sa chceli prísť pozrieť, tak treba prísť do Šale a je to hneď vedľa mosta. Ak by sa niekto chystal, to napíšte do komentu a ja dám viacej info, ako sem trafiť. Možno, že môžem spraviť, že cez GPS-ko tam pridám do videa mapu, že kde a ako. Jo, takže idem si troška poskákať. Enjoy! Troška zatrénovať, lebo každá jazda na bicykli sa počíta. Takže keď sa chce zlepšovať, treba jazdiť. Ja som vyšiel na hodinku iba, lebo idem do roboty potom. Takže tak, čaká ma ešte robota. Tak aspoň na hodinku som vybehol. Nech sa zlepšujem, nech som lepší tento rok. Ináč, neviem, jak to bude so zvukom, lebo ak som zavesil video na YouTube, tak potom som tam pozeral, že ten zvuk nič moc. Tak už som pozeral nejaký mikrofón, takže snažím sa poriešiť nejaký mikrofón, aby ma bolo dobre počuť, lebo sem tam niekde je to také tiché a neviem ináč to spraviť, takže zatiaľ ešte bez mikrofónu, takže keď bude mikrofón, tak to bude lepšie, tak zatiaľ vydržte so mnou a ideme jazdiť. Takže máme tu aj takýto skok, ktorý je taký najnovší zatiaľ. Tento tu. Vlastne odtiaľ to sa odraziť a letieť tam tuto dopadnú, sem do dopadu. Čiže je to také technické viacej, pretože tu sa treba presne trafiť na túto lajnu a potom to tak bokom poslať do toho dopadu. No a na tú ďalšiu lavicu už nie je taká rýchlosť. Takže to je len také, že prehupsnutie, dá sa tam spraviť manuál, ak niekto vie manuál. Ja ešte momentálne neviem. Dúfam, že sa ho raz naučím. Takže idem si to dať. Takže takto to vyzerá. Celkom v pohode. Mohol by som to tam lepšie ťahať, ale hádam časom. Chcel by som to viac ťahať takým bunny hopom, všetko, len ešte uvidím. Čakám pružinu, lebo mám tu len 450 lbs, to je moc mäkké na moju váhu a som zvedavý, aké to bude s tvrdšou pružinou, takže musím počkať do apríla, kým mi dojde, aby som to vedel nahodiť. Teraz si to ideme dať v spomalenom zábere.
skúšal som naskákať teraz aj túto lavicu, túto väčšiu lavicu. Neviem, koľko má presne od odrazu do dopadu. Môžem vám to zmerať. Zatiaľ neboli dobré pokusy, som to nedoletel, tak uvidíme. Ja vám to natočím a či to doletím alebo nie. Raz ma poslalo na predok. Čo nechápem prečo. Asi budem musieť doladiť troška tlmenie, neviem. Uvidím, však ešte viackrát pojazdím a uvidím, aké to bude. A tak ideme to vyskúšať. A ešte vám ukážem, koľko to má. Idem vám to odmerať. Tak má to takých 5 metrov na dĺžku od hrany odrazu do hrany dopadu. To je 5 metrov na dĺžku, čo nie je nejak extra moc, ale nie je to ani malé, no. Keď si začiatočník alebo aj pre mierne pokročilých, tiež je to výzva a zábava. Takže ideme na to, idem vám to ukázať. Neviem, či sa mi to podarí, ale som tu pre vás, robím to pre vás. Takže ja si myslím, že je čas dať like, odber. A môžete mi napísať do komentu, ako ste spokojní s natáčaním videí, čo robím. Sa snažím vytvárať nejaké videá pre vás z nášho bike parku. A potom, keď sa niekde pôjde na výjazd do nejakých iných bike parkov, tak natočím aj odtiaľ niečo. Budem sa snažiť robiť viacej videí a hádam sa to rozbehne a budeme tu všetci spolu. Yes, tak ideme na to, ideme to vyskúšať. Dúfam, že to padne a keď nie, nevadí. Takže ideme na to. Takže takto. Ale dáme si ešte jeden pokus a hádam to už tentokrát padne do čistoty. Yes. Takže nedopadlo to úplne najlepšie, ak som chcel. A bola tam jemná hrana. Takže jemný case, jak sa tomu hovorí. Ale nevadí. Není to hanba. Hanba je len to, keď niekto chce jazdiť a nejazdí a očakáva, že bude z neho nejaký biker. Takže kto chce skákať, sadnúť na bike a treba jazdiť. Aj keď len hodinku, tak treba ísť von a hoci čo, schody, nejaká technika. Vždy sa nájdu nejaké blbosti, čo sa dajú robiť na bicykli. Takže môžeš si spraviť aj nejaké po domácky vyrobené skoky z dreva alebo nejaký kicker a stačí, ako niekam položíš, nájdeš si dopad a môžeš trénovať, môžeš jazdiť. Takže není to hanba, že som to nedoletel. Jazdím ďalej, sezóna začína. Minulý rok som to doletel, ale to bolo na inom bicykli. Teraz mám aj nový bike, takže ešte si na ňo zvykám a není úplne doladený, keďže čakám na tú pružinu, čo som vám spomínal. Takže keď už bude tip top, tak to bude mega, lebo není to měkké, je to trochu na tvrdlé, trochu na měkké, je to tak akorát. Nedoletel som ho úplne, nevadí, život ide ďalej, ja odchádzam domov s pocitom, že som bol jazdiť a som rád, že som tu mohol pre vás byť, niečo vám natočiť, takéto krátke video, takže nezabudni, čo máš robiť, klikaj like, odber, kľudne napíš nejaký koment a vidíme sa na budúce.
Takže čus.